Nemčinianska pláž. Nie je to Varadero ani Copacabana, ale naša nemčinianska pláž, ktorá vznikla v rokoch 1968 až 1969. Hlbokým údolím bodkových lúk preteká Rohožnický potok. Ten vyviera z 3 prameňov. Prvý od osady Slance, druhý, najvýdatnejší z Kráľovej studničky a tretí na výškovom zlome potoka pri 1,5 metra vysokom vodopáde. Prirodzené meandre potoka nedokázali, najmä počas prívalových dažďov a búrok, vodu odvádzať, a tak sa potok často vybrežoval a páchal veľké škody, najmä v intraviláne obce. Vodná masa zaplavila spomínané údolie na ploche viac ako 3 hektáre. V hore uvedených rokoch bol potok zregulovaný a súčasťou projektu bolo aj vybudovanie zdrže, priehrady, a keďže mala čistú vodu z prameňov potoka, bolo z nej i hneď obľúbené miesto na kúpanie a plávanie. Na jej priľahlých brehoch vznikla rozsiahla pláž, ktorá bola v okolí jediná, nuž sa stala veľmi atraktívnou pre kúpania chtivých aj z okolitých obcí. Počas sobôt a nediel zvyklo pred ňou a na príjazdovej ceste parkovať viac ako 100 osobných aut. V súčasnosti je využívaná skôr individuálne a rybársky zväz v nej chová ryby.